Pán kolega Abraham, vyzývali ste poslancov Smeru, aby mali rozum pri hlasovaní. Pán kolega Muránsky tiež vyzval, aby odvolávali, ale neodvolali. Ale kocky sú už hodené. Kocky sú už hodené, Smer odvolá Jána Figla. Pretože keby ho neodvolal, tak by musel Robert Fico odstúpiť. Jednoducho to by bolo vyslovenie nedôvery svojmu vodcovi. Ale oni naozaj pomôžu týmto odvolaním aj KDH. Oni ukázali, koho sa najviac boja. Na toho hádžu najviac blata a špiny. Oni pomohli aj opozícii. Túto opozíciu naozaj spojili. Ja si neviem predstaviť, že by KDH išlo niekedy do vlády so Smerom, ktorý má na čele Roberta Fica. Ja si neviem predstaviť, že by niektorá strana, čo tu je, čo tu má zastúpenie, išla po voľbách do vlády s Robertom Ficom. Jednoducho včera sa začal počiatok Ficovho konca. My sa musíme spojiť a poslať ho do opozície. Takto široko kradnúť nemôžu a nebudú ani širokí, ani žiadny z mecenášov Smeru. Dosť bolo Fica. Pán poslanec